Prečo práve estetická medicína? Možno práve preto, že je to vynikajúca možnosť, ako vyzerať lepšie a vyzerať ale zároveň stále ešte prirodzene. Toto je v dnešnej dobe problémom mnohých žien, možno už aj mužov, že nevyzerajú dostatočne prirodzene pri aplikácii akejkoľvek látky do tváre. Toto u nás ale neplatí. My sa vlastne nezameriavame na to, aby tento zákrok bol vidno. My sa snažíme všetkým našim klientom doporučiť všetky tieto procedúry tak, aby vyzerali prirodzene a cítili sa dobre. V našej spoločnosti stále pretrváva názor, že mladá generácia by sa nemala dávať skrášliť alebo nedaj Bože píchať si botulotoxín. Toto vôbec už dávno neplatí. U nás picháme botulotoxín na spomalenie prirodzeného starnutia už aj mladším vekovým kategóriám 20+, pretože vieme, ako predísť starnutiu. Všetky tieto procesy sú nezvratné a je lepšie, ak prídete na konzultáciu a poradíte sa s nami osobne, či je to už pre vás vhodné, alebo máme ešte aj iné možnosti, ako predísť tomuto starnutiu, samozrejme pomocou prístrojovej techniky alebo iných neinvazívnych procedúr. V súčasnosti stále pretrváva jedno tabu a to, že muži nechodia na skrášľovacie procedúry. To nie je už dávno pravdou, muži chodia na skrášľovacie procedúry a hlavne na spomalenie starnutia, takže neváhajte. Ak máte záujem o určitú konzultáciu, veľmi rada vás uvidím, objednajte sa cez náš buď online formulár, alebo priamo telefonicky si dohodnite konzultáciu, dohodneme sa na tom, čo je pre vás vhodné a ak nie, my sa neurazíme, prídete na budúce, radi vás uvidíme.